Zdravím vás, ľudia, mené Freak a vítajte pri ďalšom videu a toto video bude o téme, ktorá není moc dobrá, alebo teda minimálne není zábavná, ale dakedy je. Dneska sa totiž to pozrieme na 5 najhlúpejších smrtí ever. Pretože všetci vieme, že smrť je veľmi smutná udalosť, ale niektorí ľudia zomreli takým zvláštnym spôsobom, že by ste tomu neverili ani vy. A na tých 5 najbizarnejších sa dneska pozrieme. Nezabudnite dať like, nezabudnite dať odber, road to 2K subs a my ideme na to. Asi všetci ľudia poznáme golf. Zaujímavá hra, kde si proste potrebuješ rozcvičiť svoje pánty. Fakt. Ale golf samozrejme nie je extrémny šport, ale pri ňom je zomrieť asi rovnaká šanca, ako že si nájdeš frajerku. Sorry. No ale Jeremy Breno nás presvedčil o tom, že golf môže zabíjať. Pretože v roku 1994 prehral, neviem ak sa to volá, ja nehrám golf, nikdy som to nehral, teda hral raz, ale to asi není profesionálny však. Každopádne tento Jeremy sa nasral z toho, že prehral, neviem, bol to nejaký boháč, takže asi prehral veľký balík. Nasral sa a hodil takú tašku na lavičku. Viete, také tie tašky, čo nosili v Simpsonovcoch, to bolo však, vieš čo, hovno, vieš o čom hovorím. No ale nejakou nešťastnou náhodou, proste nejakým spôsobom, tá jedna palička sa buchla, zlomila, otočila sa naspäť a Jeremy ho buchla priamo do srdca. Mňa sa fakt nepýtajte, ako sa to stalo. Takže Jeremy zomrel na golfe, pretože sa mu odrazila palička do srdca a prepichla mu srdce. To je originálna smrť, musím povedať. Ten musel byť vážne nasratý, to čo? Koľko prehral? What the fuck? Pamätáte si ešte éru segwayov? Segway je úžasná vec, držíš sa takto a iba ideš. Ale v roku 2010 sa stala jedna smutná udalosť a nehoda a dementná vec zároveň, pretože Jim Heselden, čo bol nejaký spolumajiteľ firmy Segway, kde sa vyrobali segwaye, you don't say, tak išiel tento svoj vynález skúsiť. No a kde napríklad skúšajú segwaye? Presne, pri útesoch. A hádajte, čo sa stalo? Jeremy zletel z toho útesu ako taká hruška, ako na ňu také spadlo jablko, akurát neviem, čo by sa s ním stalo, keby na ňom padol segway. Jeremy bol samozrejme na mieste mŕtvy, hej? To ako, čo ste si mysleli? Že sa pozbieral a išiel ďalej? Poď ďalej. Matematik Kurt Gödel bol jeden z najuznávanejších vedcov. Bol jeden z najuznávanejších vedcov a matematikov storočia. Ale taktiež to bol aj jeden veľký chlapec, ktorý nikomu neveril. A zvláštne ľuďom, ktorí preňho robili jedlo. Pretože jediné jedlo, ktoré jedol, bolo od jeho manželky. A hádate správne. Jeho manželka bola hospitalizovaná v nemocnici a keďže mu nemohla variť a tu na pán matematik nikomu neveril, tak zomrel hladom. Bol to génius, takže asi rozmýšľam, že vedel asi čo robí však. Takže ale škoda, že si pán Gödel nespočítal, že bez jedla nevydrží viac ako 2 týždne, pretože jeho manželka bola v nemocnici skoro mesiac. A on po 3 týždňoch zomrel. Výborne, pán Gödel. Výborne. Máme tu ďalší príbeh a tento príbeh je o človekovi, ktorému nevieme meno, pretože sa proste nezverejnilo. Zverejnil sa ale jeho video príbeh a ten príbeh je fakt bizarný. What the fuck? Toto keď budete počuť, no si budete myslieť, že čo? Istý Valesan predstieral, že je slepý, aby získal lútosť od štátu a nejaké sociálne výhody. Presne ako u nás Rómovia. To bol hrozný zlý joke, sorry. Ja sa ospravedlňujem. No a raz si tu na istý Valesan takto pekne vykračoval svojim krásnym štátom, svojim krásnym mestečkom a nevšimol si pred sebou kanál a spadol do ňoho. Jo, tento človek zomrel potom, čo nevidel kanál a spadol do ňoho a zlomil si väzy. Super, takže typek predstieral len, že je slepý, ale on naozaj slepý bol. To znamená, že to nepredstieral. Rok 1131, krásny rok, úplne bohatý, keď sám všetci sú chudobní, je tam nejaké kráľovstvo, velí tam jeden typek, ktorý sa vyrábi král alebo kráľovna. Kráľovna je lepšie. No ale my sa presúvame do Francúzska, kde istý korunný princ Filip zomrel pri jazde na koni. A nebolo to tak, že typek nejako proste išiel, cválal si na svojom koňovi a zrazu proste padol. Ne. A nebolo to ani pri polovačke, ani pri žiadnych takýchto veciach. Bolo to veľmi bizarné. Tu na princ Filip si promenádoval takto po Paríži, takto všetkým kýval, takto všetkých pozdravoval. No a zrazu pred ním sa ocital sviňa. Sviňa jak hrom, ocital sa pred ním, prebehla pred koňom. No a ten koň sa tak dosral, že vyskočil takto na zadné. No a keďže Filip neudržal rovnováhu, tak spadol a zlomil si väzy. To čo budeš mať na náhrobnom kameni? Zomrel pri pohľade na prasa. Teraz keď tak rozmýšľam, keby mňa niekto videl naposledy, tak bude mať na náhrobnom kameni napísané asi to isté.
Dobre ľudia, to by sme mali všetko z týchto 5 bizárnych smrtí. Napíšte mi do komentárov, ktorá bizárna smrť vás najviac zabavila a ktorá vás práve že najmenej zabavila. U mňa asi najviac vyhráva ten typek, čo sa robil, že je slepý a padol do kanálu, pretože ho nevidel. Pritom ten kanál v tej dobe bol takýto obrovský, jo? Jak ho nemôže vidieť? Dobre, maj sa pekne, mene Freak. Vidíme sa v ďalšie videá, dajte like, dajte odber, road to 2K subs a čaute.